Ale či nie však teda. No ja vás už natáčam, už hovor volačo. Áno. Ako to bolo? Prvý ročník, tam iba... Ale páterka mi odíde, veď už hovor volačo. No dobre, no. Ako by to bolo, keby na krčmovom turnaji nebol aj náznak bitky, áno? No, podľa mňa bez toho podľa mňa to nemôže byť. Dobre, hovor. Takže. Od tretieho miesta ide. Dobre. Štvrté miesto. Nie, tretie. Dobre. Tretie miesto v tomto turnaji získala Gola Pavol. Počkaj, až by ste si steli potom s Igorom, tam sú dve isté. Dobre. Druhé miesto. To je prekvapenie do piči. V živote nič nevyhral a teraz je druhý. Igor Makata. Potom interview. Keď si stieš náhodou balón, to je to veľké. Potom mali sme tu aj takú cenu, že posledné miesto. Hej, počúvaj ma tu piči. Mali sme aj takú cenu, že posledné miesto, organizačný výbor bol, teda Pavlo Gola, určite, že posledné miesto bol, toto je ono? Toma Marek, asi tu nie je, ale toto tričko je jeho. A Kuba? Kubo, dobre? Toma Marek. Dobre, ale má tričko, vedel? Čo chceš, že je jedno? Štvrté miesto. Miro Valent museli svokra do Nitry. To je pravda. Tak to vypijeme my. Delí to organizačný... Hlavne už povedz domov prvý. Prvé miesto. Ja si myslím, že vôbec to nebolo prekvapenie. Myslím si, že mám na tom zásluhu aj ja. Najhoršie je to, nie najhoršie, najlepšie je to, že najväčší favorit tohto turnaja, ktorý sa nakoniec neprihlásil, a bola to pravda, čo som volal, bol to Pavol Kemen, lebo sa bál tohto víťaza. Pán Oslanec Pavol je ako jednoznačne... Myslím si, že jednoznačne bol najlepší. A my, čo sme to, ako sa tu postarali, my sme... Zavadzam. Prečítajte všetko Na štvrtú cenu zabudnite, to je organizačného výboru. Takže ešte raz. Prvé miesto... Pavol Oslanec. Druhé miesto Igor Makata. Tretie miesto Pavol Gola. Štvrté miesto ja s Palom. A piate ďalej sa nehrá, ale aby sme nezabudli na toho, teda Toma Marek má to tričko. Od teba červený strik. Už má. Čo si, že čo? Tričko. Tričko.